Prajem vám príjemný dobrý deň, vážení občania. Vypočujte si oznámy Mestského rozhlasu. Priaznivcom futbalu oznamujeme, že v majstrovskom zápase 2. ligy Západ sa stretnú ŠKF Sereď proti ŠK Svätý Jur v nedeľu 18. augusta o 15. hodine 30. minúte na štadióne ŠKF Sereď. Srdečne vás pozývame. Oznamujeme občanom, že Mestský úrad v Seredi bude v piatok 16. septembra zatvorený z dôvodu stavebných prác. Ďakujeme za pochopenie. Vážení občania, oznamujeme vám, že počas sviatku vo štvrtok 15. septembra bude odvoz komunálneho odpadu od rodinných domov zabezpečený riadne podľa harmonogramu. Ďakujeme za spoluprácu. Vážení občania, Kino Nova Sereď vás srdečne pozýva na film Spojené štáty lásky, ktorý sa bude premietať dnes o 19:30 minúte. Tešíme sa na vás. Vážení občania mesta Sereď, jednou z možností, ako vyjadriť morálne poďakovanie spoluobčanom a kolektívom za vynikajúce tvorivé výkony a významné výsledky dosiahnuté v najrôznejších oblastiach verejného života jednotlivca či kolektívu, je navrhnúť ich na niektoré z ocenení mesta Sereď. Mestské zastupiteľstvo môže podľa štatútu mesta Sereď a v zmysle všeobecne záväzného nariadenia mesta Sereď o udeľovaní ocenení udeliť za vynikajúce tvorivé výkony, ktoré prispeli významným spôsobom k ďalšiemu rozvoju mesta alebo jeho reprezentácie, nasledujúce ocenenia. Čestné občianstvo mesta Sereď a cena mesta Sereď. Návrh na ocenenie môže podať obyvateľ mesta starší ako 18 rokov alebo organizácia pôsobiaca na území mesta. Návrh treba podať na Mestskom úrade v Seredi do 30. septembra. Podrobnosti, ako aj vzory návrhov, získate na internetovej adrese www.sereď.sk, na pulte prvého kontaktu alebo na organizačnom oddelení Mestského úradu číslo dverí 7. Dom kultúry v Seredi a základné organizácie Slovenského zväzu záhradkárov v Seredi vás srdečne pozývajú na 5. regionálnu výstavu ovocia, zeleniny, kvetov a včelárskych produktov, ktorá bude v Dome kultúry vo Veľkej sále v dňoch 16. a 17. septembra. Vážení občania, v mene Západoslovenskej vodárenskej spoločnosti vás upozorňujeme na falošných odpočtárov, ktorí sa preukazujú nepravými služobnými preukazmi Západoslovenskej vodárenskej spoločnosti. Žiadajú odčítať stav vodomeru a následne požadujú od občanov úhradu za spotrebu pitnej vody v hotovosti. Chceme upozorniť občanov, že v žiadnom prípade nejde o zamestnancov spoločnosti. Zamestnanci spoločnosti nikdy nepracujú s hotovosťou.